Naša spoločnosť si stanovila celkom veľký cieľ znížiť vlastne uhlíkovú stopu na jedného zamestnanca v priebehu 5 rokov. A práve presťahovanie sa do takéhoto šetrného projektu bolo prirodzeným krokom, aby sa nám tento cieľ podarilo splniť. Hlavnými výhodami práce k takejto ekologickej budove je znižovanie uhlíkovej stopy, znižovanie spotreby energie a odpadov, čo vlastne má na následok zníženie nákladov. Takže sa snažíme aj poukázať na to, že ekologické je prirodzene aj ekonomické. Tento projekt sme si vybrali aj na základe toho, že nám umožnil vlastne prispôsobiť to prostredie, pracovné prostredie našim požiadavkám. My sme sa snažili vytvoriť maximálne flexibilné pracovné miesta a tým podporiť vlastne určitú tímovosť a interaktivitu medzi týmami a vytvoriť nejaký moderný pracovný štýl pre našich zamestnancov. A to sa nám, myslím, podarilo. Snažíme sa vyslať signál nielen našim zamestnancom, klientom, ale aj celej spoločnosti, že aj taká spoločnosť, ako sme my, poradenská firma, ktorej činnosť súvisí s kanceláriou a s provozem v ňom, môže znížiť svoj dopad na životné prostredie. Mne osobne sa páči tento moderný, čistý, minimalistický dizajn, aj prírodný proste strom alebo prvok, ktorý máme v budove. To, že je to ekologická budova a že vlastne vyučuje nás všetkých, ako sa môžeme šetrne správať k životnému prostrediu.